Ja som zabudla, že ešte tu mám toto a zabudla som to otvárať, takže ešte pokračujeme v tomto videu a dáme napríklad to 8,50. Dobre, budete mať zľavu 6%. Čo to vlastne? Môžem si kúpiť? Dobre. A vy ste si kúpili veľa vecí. Tu máte na hodinky vám dám. Tak, čo ste si vlastne nejaké mystery boxy? To neviem, ktoré niečo. To sú všetko mystery boxy? Jej! Yeah! To je super! To je superové! To je strašne super, pozrite. Rád to si trčí. Nie, ja som si to nepovedal. Jedu! Teraz tu bude trčať celá vata. Dobre, vracam vám tých 3-4 eur, že sa vám to potrhala. Všetko si berem naspäť. Tu máte minus. Platíte 5 eur. 5 eur dávajte. No dávaj 5 eur ešte. Zarobené ešte 5 eur ku osmičke. Haha. Dobre. Takže toto si znova vypnem. Môj bracha sa tu smeje ako z toho bouchala, čo tam kúka na YouTube. Ja nekúkam tak moc YouTube, ja mám když neviem nejaký tajný, tak sa ho naučím. Počujete to? Ako smeje, chichote. Takže takto. To bolo krátke video. 2 minútové, či koľko ešte budem rozprávať, že by bolo dlhšie. A to otvorenie asi sa mi už nechce robiť, pretože neviem, no. A teraz všetko dovorí naspäť, tak toto sa mi nechce. Toto bolo tu. Toto neviem. Toto viem, dobre. Takže už asi nič, ne? A toto musím teraz popratať. Čaute. Konečne to je poprataný, pretože si ešte dám tašky. Tak dohľadte, že je to dosť zadané s touto kalkulačkou. Kúpte si ju, stojí iba 6 eur, no 8,50, už som šalená z toho, pretože vidíte, aké má veľké kolesy. A vidíte, keď to stlačíte? Stlačíte to potom a máte proste smart kalkulačku. Mne sa strašne páči asi moro všetko. Au. Dobre, takže čau. Z toho večerňa už mi tak boli hlava, že už. Dobre. Teď ešte tohle, ale neviem, kde si to mám dať. Nejak sa mi bude písať veľmička. To je diera? Vezme si to do školy a opisuj, no tak. Zajtra, keby dačo nemáme mať, no máme, ale čo to sme si poklali? 9x9 a proste tak. 9x9, 81 a proste všetko tam je easy. 3x3, 9 a tak, no proste všetko to mi easy. Na čo si tu mám brať do školy, uviem, že nejak to si to bude písať. A do školy mobil nemôžeme. Keď budem piatačko, to si počkáte 2 roky. GG. No. 1,5 roka si počkáte a budú mať videa v škole. Neviem. Nebudú.
Napíšem vám do komentára, prečo nie, ale možno budú, ale bude to v komentári. Takže potom sa to dozviete v ďalšom videu. Tak, čaute.